Milí priatelia, tí z vás, ktorí už dlhšie spolupracujú so spoločnosťou Singular, určite vedia, prečo sú tu tie fotografie, ktoré vidíte na vašej obrazovke. A tam v tom spodnom rade vidíte Glenn Olivera aj s časťou nášho tímu na stretnutí v Banskej Bystrici. Hneď vedľa je záber zo stretnutia z meetingu v Brne a jeho turné vlastne po Slovensku, Morave a Čechách sa ukončilo v Prahe, kde vidíte, to je tá tretia snímočka v tom spodnom rade. A skutočne aj pre vás, ktorí ste noví, za chvíľu budete vedieť vlastne, prečo sa tak usmievame a prečo sú tam tie fotografie, ale ešte mi dovolte ozaj poďakovať všetkým, ktorí sa v prvom rade podielali na organizovaní týchto stretnutí. Naozaj Glenn Oliver bol veľmi spokojný aj s prijatím, so starostlivosťou, aj s organizáciou, čiže vďaka patrí všetkým, ktorí sa podielali na organizácii, ale samozrejme vďaka patrí všetkým, ktorí neľutovali čas, námahu a na tieto stretnutia prišli. Pokiaľ by sme ich samozrejme všetkých chceli dať na tú fotku, na tie fotografie, na prezentáciu, tak bola by tá prezentácia ozaj veľmi dlhá, ale vy veľmi dobre viete, kto tam bol a teším sa, že sa uvidíme znova. A prečo sa teším? Pretože príležitosť Singular rastie vo svete a príležitosť Singular rastie aj u nás, na Slovensku, v Čechách a v celej Európe. O čom teda Singular je? Táto spoločnosť, ktorá vznikla v roku 2009, tu pred sebou vidíte sídlo v americkom štáte Utah, ktoré je srdcom a riadiacim centrom pre všetky operácie a pre pôsobenie Singularu po celom svete. Sídli tam vedenie od prezidenta až po všetky výkonné zložky, ktoré vlastne zabezpečujú našu spokojnosť. Ako som už povedal, firma vznikla v roku 2009, čiže môžeme povedať, že je veľmi mladá. Na druhej strane veľmi dynamicky sa rozvíja a naozaj momentálne je otvorených 36 krajín, je otvorená celá Európska únia, vlastne už 37, pretože priamo od nás, teda konkrétne z Prahy, z Českej republiky, odlietal Glenn Oliver do Izraela, ktorý takisto už v týchto chvíľach je oficiálne otvorený. Čiže tá dynamika spoločnosti je naozaj veľmi veľká. Vďaka čomu? V prvom rade je to vďaka tomu, že je tam vedenie, ktoré vie, kam ide a vie, ako sa tam dostať. Ako som už spomínal, prezidentom je Mark Walker, veľký vizionár, veľmi skúsený človek. Ďalší pred sebou vidíte Mark Schenkel, spolumajiteľ spoločnosti, ktorý nás takisto navštívil minulý rok. A riadenie medzinárodnej operácie, vlastne riadenie medzinárodného rozvoja má na starosti Glenn Oliver, ktorý nás navštívil aj minulý rok a tohto roku vlastne robil to turné, ktoré som spomínal, Slovensko, Morava, Čechy, aby podporil, aby nám pomohol, aby si vypočul naše otázky a samozrejme mohol riešiť tie drobné záležitosti, ktoré ešte potrebujeme naozaj v tom biznise vyriešiť, aby bol ešte lepší, ešte kvalitnejší. Tu ho vidíte, toto je napríklad záber zo stretnutia v Brne, toto je Mark Schenkel z minulého roku ešte z jeho návštevy. Čiže vedenie tejto spoločnosti je vynikajúce, naozaj sa s ním spolupracuje veľmi dobre. Čo potrebujeme ďalej k úspešnej spoločnosti? Čo potrebuje firma, ktorá chce naozaj sa stať miliardovou spoločnosťou? No samozrejme potrebuje produkty. Spoločnosť Singular tak verí svojim produktom, že dáva 30-dňovú záruku vrátenia peňazí. Ak je niekto nespokojný s výrobkom, ktorý si objednal, má možnosť ho vrátiť a spoločnosť mu vráti peniaze. Čiže naozaj je to veľká dôvera v to, že výrobky fungujú.
Neviem o tom, že by naozaj z nášho týmu tu v Európe niekto tie výrobky vracal, pretože naozaj sú výborné. O akých výrobkoch hovorím? Je to nápoj, ako my hovoríme dôverne, singular nápoj alebo Superfruit Global Blend, čiže je to zmes z 20 druhov starostov vyberaných ovocí rastlín, ktorá je plná antioxidantov, nutrientov a adaptogénov. To zloženie máme uvedené na našich internetových stránkach a tam sa dozviete všetky podrobnosti. Zaujímavejšie je určite, prečo vlastne by sme mali a prečo my pijeme tento nápoj pravidelne, raz, dva razy, dokonca niektorých viackrát denne. V prvom rade zvyšuje odolnosť organizmu, pôsobí proti voľným radikálom, znižuje krvný tlak, dokonca reguluje úroveň cukrov a tukov. Pôsobí na očistu organizmu. Ich skúseností je stále viac a viac. A nie je to fráza, že každý na tejto planéte sme trochu iný, preto každý a každé to telo ten produkt príjme trochu ináč a vyťaží z neho to, čo práve potrebuje. To je originalita, to je výnimočnosť tohto produktu Singular Global Blend. Druhý produkt, Zing, dodáva telu energiu, zlepšuje sústredenie, reguluje chuť do jedla a zlepšuje duševnú pohodu. Samozrejme, stretávame sa s tým dennodenne. Ľudia potrebujú energiu na svoje pracovné povinnosti, svoje domáce povinnosti, na svoje koníčky, záľuby. Čiže často práve nedostatok energie spôsobuje to, že ľudia nestíhajú a nežijú ten život, aký by chceli žiť. Singular na prírodnej báze telu skutočne tú energiu dodá. Ďalšia vynikajúca vlastnosť, reguluje chuť do jedla, zrýchluje metabolizmus a tým pádom je perfektný pre znižovanie hmotnosti. Mnoho ľudí si už týmto produktom pomohlo a zbavilo sa zbytočnej záťaže, zbytočných kilogramov. To je ďalší vynikajúci produkt. Zipstick. Toto, čo vyzerá tak trochu, možno nám to pripomína šumienku. A je to skutočne kryštalická forma tohto nápoja Global Blend, o ktorom sme hovorili. Tak vývojoví pracovníci ho premenili do kryštalickej podoby a zabalili do takejto tyčinky, preto sa to volá dipstick, ktorá má možno veľkosť v reále obyčajného pera. A tým, že ho vysypete do čistej vody, rozmiešate, máte pripravený plnohodnotný nápoj, obohatený o aloe vera a zentóny z ovocia mangostánu. Čiže tá nutričná hodnota a účinky sa ešte zlepšili. Že tieto produkty vynikajúce naozaj fungujú. Sú o tom tisíce a tisíce svedectiev, ale nie len vo Spojených štátoch, nie len v Kanade, ale naozaj u nás stále viac a viac spokojných zákazníkov celej našej republike, Slovensko, Česko a stále viac ich aj v Európe. Ešte raz, firma tak verí produktom, že je tu 100% garancia vrátenia peňazí.